Nový rok, nové výzvy, príležitosti a s nimi aj nové raňajky v inej haluške. Predstavujeme vám francúzsku omeletu. Je nadýchaná, vo vnútri vláčna, podávaná s čerstvou zeleninou na opečenom kváskovom chlebíku. Jej chuť dotvára sladký francúzsky dressing a mikrobielinky. Určite odporúčame aj náš slaninovo-syrový sendvič. Je naozaj šťavnatý. Plníme ho opekanou slaninkou, vajíčkom, syrom, šalátom a domácou slaninovou majonézou. Máme dobrú správu aj pre milovníkov pomazánok. Po novom si u nás môžete nakombinovať čerstvé kváskové chlebíky s 3 druhmi domácich nátierok. Brinzová, tuniaková a pre gurmánov krémová nátierka z kačacích večienok. A ak máte radi klasiku, v ponuke máme aj čerstvé párky a praženicu. K nej si môžete pridať aj opekanú slaninku a čedar. Raňajky, ktoré podávame denne od 8 do 10:30, finišujeme jogurtom s myslí cereáliami, čerstvým ovocím, chia semienkami a medom. Samozrejme aj v bezlaktózovej verzii. Tešíme sa na vás v našom bistre na Františkánskej ulici.